Ahojte, dobrého zdravička vám všetkým prajem. Volám sa Jan a opäť vás vítam vo svojom minútke zdravia. Tak ako vždy a dnes, duškom čerstvej vody pripíjam na zdravičko nás všetkých. Dúfam, že na ňu nezabúdate v týchto vysokých teplotách. Ako ma naučil môj drahý krstný, ktorý už bohužiaľ nie je medzi nami a často som to spomínal vo svojich príspevkoch a aj použil vo svojich knižkách, nie je to tak, ako to je. Je veľmi dôležité, aby sme sa začali sústrediť na to, ako veci vnímame a ako ich cítime, pretože to, čo si o nich myslíme, je mnohokrát nesprávne a nie je to pravdou. Prečo to hovorím? Pretože mi píšu ľudia, o ktorých by som, keď ich stretnem na ulici alebo na úradoch v ich práci, by som nikdy nepovedal, že by mohli zmýšľať podobne ako ja. Pretože mi píšu ľudia. S radou lekárov, policajtov, vojakov a aj bežných úradníkov. A píšu, že sledujú aj moju prácu, aj prácu ľudí, ktorí robia aktívne na tom, aby sme sa medzi sebou vzájomne prebudzali, preberali, aby sme sa vzájomne podporili. A títo ľudia mi píšu, že hľadajú cestu z toho začarovaného kruhu, pretože sú si vedomi, že sú súčasťou toho prehnitého, skorumpovaného, klamlivého, zlodejského systému, ktorý svojou prácou plne podporujú. Ale čo je podstatné, že sú prebudení a že chcú z toho vystúpiť a hľadajú možnosti, hľadajú cesty. Čo je ale to najpodstatnejšie, že vo svojom vnútri, svojou energiou, svojimi myšlienkami podporujú každého, kto otvorene hovorí, ale aj kona. V prospech spravodlivosti a v prospech mieru. Preto je dôležité robiť, aj keď si myslíš, že si úplne sám. Aj keď si myslíš, že to, čo ty urobíš, nemôže zmeniť svet. Ale ako náhle zmeníš svoj svet, okamžite ovplyvňuješ okolie okolo seba a to okolie sa začne prispôsobovať tomu, čo mu je prirodzenejšie. Pre nikoho, kto sa roky alebo desaťročia nezamýšľal nad tým, kde a pre koho pracuje, od koho bere výplatu a aké to má všetko pozadie, tak samozrejme nie je ľahké z takého systému vystúpiť, ale, tak ako som povedal, je dôležité, že tí ľudia už vedia, že nie sú na správnom mieste a že sú prebudení. Potrebujú teda len podať ruku, ako keď niekomu pomáhate prejsť cez nejaký mostík, ktorý nie je stabilný. Mnohých samozrejme prebral COVID. Bol to riadný budiček pre celý svet, kedy naozaj ľudia zistili, že kdejaké nariadenia vymyslených autorít boli a znamenali viac ako úcta k vám, ako rešpekt k vám, ako vaše zdravie, ako vaše životy. Tam si mnohí uvedomili, že v podstate aj pre tých svojich zamestnávateľov, mnohokrát aj pre tých uh, politikov, pre tých, ktorí sa tvária, že to tu všetko riadia, neznamenajú vôbec nič a že pre nich nič neznamená ani život vašich detí a podobne. Napriek tomu, že svet nie je v dobrej situácii, myslím si, že je to vyvrcholenie všetkého toho svinstva, ktoré sa na svete dokázalo. Vďaka nám ľuďom nakumulovať za to obdobie, ktoré sme tu. Mám vnútorný pocit, že sme na dobrej ceste, ale nebude to jednoduché. Podstatná vec pre každého, kto sa naozaj má vnútorný záujem odpojiť od systému, ktorý je zločinecký. Nesmiete mu byť nič dlžní. Ako náhle ste mu dlžní? patrite jemu a toto treba pochopiť. To znamená, že systém, ktorému ste dlžní, naozaj nie je ľahké opustiť. Dlhom ste sa mu upísali, preto urobte všetko, tak ako som to urobila ja, aby ste sa oddlžili za každú cenu. Predajte čo môžete. Požičajte si radšej od blízkych, ak sú vám ochotní požičať. Vykupte sa z tohto upísania diablovi a potom môžete smelo a slobodne kráčať svojou cestou, ktorá môže byť trnistá, môže byť náročnejšia, ale... Tak ako sa volá moja knižka Proti vetru, ale po svojom, znamená, že vždy budete sám sebe pánom. A to, čo si v živote pripravíte, to si budete aj žiť. Často opakujem, že to nie je cesta jednoduchá. Zobrať za seba zodpovednosť dnes veľmi veľa ľudí nechce. Preto systém vytvoril podvodný koncept, ktorý nám vytvára určitý pocit komfortu. Ale cena je extrémne vysoká. Berú si totižto za to náš čas, našu životnú energiu, vrátane peňazí, ktorá je tiež len prekonvertovanou energiou alebo premenenou energiou našej práce na peniaze, Berú nám tým pádom našu slobodu, berú nám zdravie a berú nám životy. A my nič viac nemáme ako ten život a ten životný čas a energiu. Ten konzum, ktorý nám pripravili. A závislosti na tom konzume a na tom falošnom komforte nám zničili život oni. Nám podstrčili alkohol, cigarety, drogy, otravu, čo sa týka vo forme toho, čo nám dávajú do tých supermarketov a preto teraz, keď sa ten falošný systém otria sa v základoch, lebo už v ňom klame a okráda každý každého, tu už je len vabank, kto z koho. Mali by sme teraz všetci, máme, ktorí máme čisté a poctivé úmysly, mali by sme spoločne zabrať, aby sme sa z tohto dokázali vylízať a aby sme na základe chýb, ktoré sme porobili, si dokázali určiť, kto vlastne sme, kam ideme, prečo a za akú cenu. Takto môžeme pomôcť nielen sebe a svojim najbližším, ale takto môžeme pomôcť aj tým, ktorí uviazli v tomto podvozno, podvodnom systéme a skorumpovanom systéme, kde už neplatí nič, len peniaze. Peniaze kúpili všetko. Absolutne všetko. Tí, ktorí sa pýtate na záruky, na ktoré sme naučení, čo je takisto závislosť, ktorá nás zabíja, záruka a istota v živote je len jedna jediná a to si ty sám. To znamená, že tvoja vlastná dôvera v tvoje vlastné možnosti, v tvoje vlastné schopnosti, v tvoje vlastné myšlienky v tvoje vlastné skutky, ktorých si schopný, v tvoj vlastný charakter, o ktorom vieš ty najviac. A toto všetko bude vytvárať tvoj charakter, ale na to, aby si to mohol dosiahnuť, aby si mohol urobiť a podpísať sa aj ty po tento prerod seba samého a prerod tejto spoločnosti, tak ako často pripomínam, potrebuješ svoje zdravie. To jediné, čo ti v tejto fyzickej hmote dokáže zabezpečiť, aby to, čo začneš, aby si to vedel, aj dokončiť. Pretože nikomu, naozaj nikomu dnes nepomôže niekto, kto mu vysí na krku s neustálým plačom o tom, ako sa nemá dobre, ako ho niečo bolí, ako mu je zle. A pokiaľ toto niekto nepochopil, je už neskoro. Pretože naozaj stav spoločnosti je na pokraji a pokiaľ my nezaberieme všetci naspäť, otázka je, kto má túto spoločnosť zachrániť pred katastrofou. Takže na toto všetko, na všetkých odvážnych, na všetkých odhodlaných, rozhodnutých, nech ste kdekoľvek. Netreba sa medzi sebou nejakým spôsobom deliť. Toho sme tu už mali dosť. Každý si do svojho svedomia môže nazrieť sám, ale na všetkých tých, ktorí vedia, že idú a musia ísť tým správnym sverom pre seba, pre svoju čest, pre čest svojej rodiny, preto, aby sa svojim deťom mohli pozrieť do očí, ešte raz pripíjam na zdravíčko nás všetkých, tí, ktorí majú radi spodok mojej flašky, tak tiež im urobím radosť. A dve informácie mimo tohto dnešného príspevku. Pokiaľ ste šikovní a zruční z okolia Bratislavy a radi sa venujete montážam, interiérov, svietidlám, elektrike, flexipanelom, napínaním stropov a tak ďalej, dolu po tento príspevok vám zazdielam kontakt. Bol som požiadaný, či by som túto informáciu mohol zazdielať. No a rovnako už túto sobotu robíme vynikajúci kurz zdravého grillovania, varenia, pečenia. Máme ešte pár miesteček voľných, takže takisto vám dolu zazdielam kontakt. Pokiaľ by ste sa s nami chceli pridať, strávime celý deň spolu. 8 hodín si budeme rozprávať, variť, koštovať fantastické dobroty a popri tom môžeme debatovať naozaj o všetkom. Teším sa na vás, ďakujem za vašu podporu a ďakujem za to, že bdiete a vidíte svetlo na konci tunela.